Empire Earth je real-time stratégia, ktorá by sa dala označiť ako za Age of Empires na steroidoch. Berie totižto históriu od počiatku až do budúcnosti. Takže si prejdete 14 obdobiami od prehistorickej éry až po nanotechnológie, čiže hra datuje 500 000 rokov ľudskej histórie. Vyšla v novembri 2001 a vyrobilo ju štúdio Stainless Steel. Jedným z dôležitých ľudí bol Rick Goodman, hlavný dizajner Age of Empires. Možno aj preto sa Empire Earth na neho tak podobá. Neskôr vyšli ešte dve ďalšie pokračovania a všetky distribuovala Sierra. Druhý a tretí diel už vyrábala iná firma, Mad Dog Software. Empire Earth bola oznámená 31. marca roku 2000. Autori chceli hru vytvoriť za rok a pol, čo sa im takmer podarilo. Vyšla v novembri 2001. Po vydaní dostávala výborné hodnotenia. Na Metacritic dostala 81% a od užívateľov ešte o pár bodov viac. Recenzenti ju porovnali s druhým Age of Empires, keďže sa mu podobal a vyšiel len o 2 roky skôr. V predajoch si videla tiež výborne. Za rok sa predalo celosvetovo 1 milión kusov. Rok neskôr vyšiel datadisk The Age of Conquest, ktorý vyrobil už Mad Dog Software. Pôvodné štúdio Datadisk nemohlo urobiť, pretože už pracovalo na inej hre. Datadisk pridal nové jednotky, civilizácie a hrdinov a 3 nové kampane. Antický Rím, druhú svetovú vojnu a 24. storočie na Marse. V recenziách si viedla horšie, priemerne dostal 66%. Zaujímavé je, že tento datadisk bol plánovaný ešte predtým, než vyšla originálna hra. Ľudia si pýtali nové scenáre a jednotky, tak ich im dali. Ak hru hráte prvýkrát, je tu tutoriál, ktorý si môžete prejsť. Ja som začal kampaňou, ktorá je dlhá, rozdelená na 4 časti. V každej je 8 misií, ktoré na seba občas nadväzujú a sú to v podstate samostatné misie. Každá trvá dohrať približne hodinu. Pred misiou je krátky briefing, ktorý vám vysvetlí, čo máte robiť. Ja som si ho prečítal až po zapnutí misie. V každej budete mať viacero úloh, alebo sa budú nové pridávať. Hra je dosť ukecaná, to znamená, že než začnete vôbec hrať, je tu dosť textu a dubbingu, čo vadilo hlavne v neskorších kampaniach. V tretej mi to začalo vadiť najviac. Dialógy pritom vôbec nie sú zaujímavé a ak toho viete o histórii dosť, bude to skôr otravné. Poteší len dubbing, nahovorené sú všetky texty a niekedy je zábavné ho počúvať kvôli rôznym akcentom, ale misie v kampani vám nedajú žiadnu voľnosť, sú lineárne, nič moc si toho sami nemôžete dovoliť a v podstate sa len nesiete hrou. Nedá sa zrýchliť hra, takže každá misia je veľmi dlhá. Hlavne kým zo začiatku nazbierate suroviny, alebo ak ich nemáte a potrebujete na niečo našetriť, tak to dlho trvá. Hodilo by sa nejaké zrýchlovacie tlačidlo. Počas misie si môžete vyberať civilizačné bonusy. Ja som si vylepšoval rýchlejšie ťaženie surovín, pretože na jeden typ jednotiek sa mi špecializovať nechcelo. Prvou kampaňou je Grécka. Budete ovládať jednoduché jednotky v antickom Grécku a dobe kamennej. Máte malú dedinu, v ktorej sa naučíte ťažiť, stavať budovy a vyrábať prvé jednotky. Surovín na ťažbu je veľmi veľa. Je tu jedlo, za ktoré si kupujete vojakov a roľníkov, drevo a kamene na stavby budov a zlato a železo na lepšie jednotky. Ťažiť nejakú surovinu môžu len 6 roľníci, keď ich postavíte k jednému zdroju. Jedlo sa dá získavať buď z ovocných sadov alebo zvierat. Tie sa ale veľmi rýchlo vyčerpajú. Najlepšie je si postaviť farmy, ktoré majú neobmedzené jedlo. Tie ale získate až neskôr. Dôležitá mechanika hry je, že môžete zaľudniť vašu hlavnú budovu alebo farmu. Tým získate oveľa viac surovín z okolia. Prvé jednotky nie sú nič moc, je tu borec s kijakom, potom jeden, ktorý strieľa prakom kamene a silák s veľkým drevom, ktorý je dobrý na ničenie budov. Dá sa vycvičiť aj borec s oštepom a máte tu šamana, ktorý dokáže čarovať kúzla. Tie v neskorších kampaniach už nebudú, preto je dobre si ich užiť hneď na začiatku. V prvej misii musíte zlikvidovať nepriateľské mesto Troas a preplávať na druhý breh k Thesálii, kde si postavíte základňu. V druhej misii časovo skočíte trochu dopredu až do bronzovej doby a musíte sa presunúť s kráľom Pelopsom a jeho synmi na sever. Máte 3 synov a aspoň jeden z nich musí cestu a boj prežiť, plus kráľ. Títo hrdinovia sú veľmi silní a len tak ľahko vám ich nezabijú. Postavíte si rýchlo doky, pretože nepriatelia vás budú napadať zo všetkých strán. Je to veľmi dlhá misia, v ktorej si konečne vyskúšate kúzla prorokov. Prvým bolo zemetrasenie, ktoré je veľmi efektné. Ďalším môžete vyvolať sopku, ktorá začne vyhadzovať ohnivé gule do okolia a zabíjať jednotky. Môže zabiť aj vaše vlastné, tak pozor na to. V tretej misii si vyskúšate viac lode a nové kúzlo hurikánu, ktoré sa dá použiť len na mori proti lodiam. Celá táto misia je venovaná Troji a trojskému koňovi, ktorého musíte priviesť do mesta ako darček. V 4. a 5. misii budete zjednocovať Atény a bojovať proti Sparte.
Šiesta misia začína príbehom Alexandra Veľkého. Vašim radcom bude Aristoteles a prevedie vás tréningom. To je trochu nudnejšie, no ďalšia misia je už lepšia. V nej budete s Alexandrom bojovať proti Peržanom vo veľkej bitke. Budete ovládať veľa lukostrelcov, jazdu, katapulty a ťažkú pechotu. V poslednej 8. misii pôjdete rozprašiť zvyšok Peržanov do Gaugamely až ku Xerxesovi. Prvá kampaň mi zabrala dohrať asi 6 hodín. Druhá kampaň sa odohráva v stredoveku, čiže ešte tu stále nie je žiadny veľký rozdiel oproti Age of Empires. Je to kampaň, v ktorej budú bojovať Angličania proti Francúzom. Prvé 3 misie sa zaoberajú Williamom I a rokmi 1047 a 1066, kedy sa udiala bitka u Hastingu. Budete ovládať povestné anglické dlhé meče a luky. Ďalšie 3 sa odohrávajú počas storočnej vojny medzi Anglickom a Francúzskom. Dostanete do rúk britské lode a väčšina 4. misie sa odohrá na mori. V druhej časti budete trebušetmi odstreľovať francúzske hradby. Potom musíte zničiť Calais. Skúšal som ísť predným vchodom, ale narazil som na ťažkú obranu, tak som zobral 2 transportné lode a zozadu sa vplížil do mesta s trebušetmi. V 6. misii musíte dostať kráľa Henryho V. z Londýna do Oxfordu, pretože ho chcú zabiť. Následne musíte navštevovať chrámy po celej mape a zistiť, kto stojí pri vás a kto je naopak zradca. Vybudujete si armádu, nalodíte sa a pôjdete na juh rozprašiť mesto Halflor na prach. No aby toho nebolo málo, musíte zlikvidovať väčšiu časť armády pri Agincourte. Je to veľmi dlhá a únavná misia. 7. je o vojne proti Napoleónovi. Obdobie sa presúva do industriálnej éry, takže si vyskúšate pušný prach, čiže kanóny a rôzne diela budú čerešničkou na torte. Efekty z kresadlových zbraní sú výborné. Posledná 8. misia je o najslavnejšej bitke pri Waterloo. Finálna rež je parádna, ale misia samotná netrvá tak dlho. V 3. nemeckej kampani sa prvé 4 misie zo 7 odohrávajú počas prvej svetovej vojny, okolo roku 1915. Zahrajte si za Manfreda von Richthofena, slavného červeného baróna. Prvá misia je pomalá a komorná. Baróna s jeho pilotom zostrelia neďaleko Varšavy a odtiaľ sa musí presunúť späť do Nemecka a nafotiť nepriateľské továrne. Druhá misia je dosť šok, pretože hra prinesie úplne nové jednotky a chvíľu trvá, než sa ich naučíte používať alebo kde sa vyrábajú a aké suroviny na ich výrobu potrebujete. Máte letisko, kde si môžete vyrábať motorové lietadlá a bombardéry. Tie majú obmedzené palivo, takže si ho po určitom lete musia ísť doplniť späť. V dokoch si zase môžete vyrábať ponorky alebo dreadnoughty. Je to veľmi dlhá misia, v ktorej budete bojovať na vode a vo vzduchu. Musíte obraňovať transportéry, ktoré budú ničiť nepriatelia. V ďalšej misii dostanete konečne nejaké pozemné jednotky a vyskúšate si ťažkú artilériu, s ktorou si poničíte nepriateľské hradby. Dá sa vyrobiť aj 57 mm AT dielo alebo tank A7V. V posledných 3 misiách si zažijete druhú svetovú vojnu a opäť budete hrať za nacistické Nemecko. Pôjdete si obsadiť Poľsko, Škandináviu a Francúzsko a využijete na to všetky možné prostriedky. Pribudne veľa stíhačiek, Spitfire, Messerschmitt, P-51 a bombardéry B-17 a B-29, s ktorým sa dá zhodiť na nepriateľa nukleárna bomba. Tá vie napáchať najviac škody proti budovám, no nepriateľská inteligencia ich používa trochu hlúpo a keď vidí osamoteného vojaka, tak ju nevá použiť proti nemu. Z pechoty pribudne plameňometník, bazokač a mariňák. Potešila lietadlová loď, do ktorej si môžete vyrobiť malé lietadlá a neskôr F-14. Posledná 4. kampaň bude za Rusov a odohráva sa v modernej dobe a budúcnosti. Prvá misia začína v roku 2018 a budete musieť utiecť s Piotrom a Grigorom na juh. Posledná kampaň ma bavila už najmenej, pretože ma už predchádzajúce 3 vyčerpali. K tomu je ešte viac ukecaná, dostanete opäť úplne nové jednotky, v ktorých budete mať guláš a aj na ľahkú obťažnosť vás hra potrápi. Super je, že v digitálnej ére dostanete nové letúny ako F-15, moju obľúbenú A-10 proti tankom a lepšie bombardéry, plus helikoptéry, ktoré nepotrebujú palivo. Jednotky digitálnej a nano éry sa mi esteticky moc nepáčili, ani mechovia, aj keď som bol rád, že tam boli. Pripomenuli mi Supreme Commander, aj keď tu pôsobia skôr ako také hračky. Teraz nejaké zápory. Najhoršou vecou na hre je kamera a je posadenie. Je príliš nízko a nedá sa zvýšiť, preto nič moc nevidíte. Samozrejme, vtedy sme mali nižšie rozlíšenie, preto nám to nevadilo.
Dnes to je problém aj na Full HD. Na fóre Kogu som našiel jeden výborný fix od Johannusa. Je to jednoduchý program, ktorý vám v exe súbere zmení zoom. Môžete si ho sami prispôsobiť podľa seba. Je to naozaj výborný mod, s ktorým máte konečne prehľad na boisku, pretože dovtedy ste si pripadali, ako by ste sa na monitor pozerali s lupou alebo mali na mobile zväčšený text na maximum. Pathfinding je veľmi dobrý, no jednotky sú v 3D a keď ich je viac väčších pri sebe, začnú sa o seba zasekávať. A to nehovorím o veľkých lodiach, to je katastrofa. V boji sa nedá pohodlne manevrovať a vyústi to nakoniec len do chaosu, kedy sa snažíte jednu loď pretlačiť cez druhú a vôbec sa nemôžete sústrediť na boj. Umelá inteligencia v kampani podvádza a aj keď nemá odkiaľ brať suroviny alebo vyrábať jednotky, aj tak ich má a posiela ich na vás stále nové a nové. To zažijete hlavne v posledných 2 kampaniach. Graficky hra celkom dobre zostarla, na to, že vyšla v roku 2001 vyzerá dobre. Teda pokiaľ moc nepribližujete kameru, je tu ale veľa cutscén, kedy vám 3D modely ukáže hra pekne zblízka. Dôležité je, že vaše jednotky pohodlne identifikujete aj z diaľky, ktorá je ktorá, takže grafika mi vyhovovala. Počet rozdielnych modelov a asetov, ktoré museli dať autori dohromady cez všetky epochy, je neskutočný. Zlepšovať jednotky si môžete kliknutím na ich štatistiky. To je veľmi podstatná informácia a zistil som ju až vo 4. misii. Vylepšovanie stojí veľa materiálu, no jednotky sú vďaka tomu oveľa silnejšie, majú silnejší útok a viac vydržia, takže sa to oplatí viac než cvičiť nové a čakať, kým sa vyrobia. Je tu hrdina, ktorý môže buď jednotky podporovať v útoku alebo ich liečiť, tak sa oplatí s ním byť vzadu a zranené jednotky k nemu nosiť. Potom tu je systém morálky, vďaka ktorému sú vaše jednotky na boisku efektívnejšie a je ťažšie ich zabiť. Taktika na boisku je inak zo začiatku úplne jednoduchá, no čím budete ďalej v modernejších érach, tým sa všetko začne komplikovať. Formácie som vôbec nepoužíval, jednoduchšie bolo si jednotlivé typy dať do skupín a tak s nimi pohybovať. Technologický strom je veľmi rozsiahlý, no dá sa v ňom ľahko orientovať. Stačí si pozrieť ten, ktorý dostanete z Gold verziou z GOGu. Dajú sa tu prehľadne pozrieť jednotky, koľko majú bodov života, aký majú útok a špeciálnu vlastnosť. Ak hráte multiplayer alebo náhodné mapy, po prechode do ďalšej epochy si vždy vyberáte civilizáciu. Každá má nejaké bonusy a je len na vás, na čo sa budete špecializovať. Potom tu sú zázračné budovy. Napríklad keď si postavíte chrám Zeusa, tak sa vám budú automaticky liečiť jednotky. Koloseum zvýši vašu populačnú kapacitu a nepriateľom naopak zniží. Pri Alexandrijskej knižnici sa ukážu na mape všetky budovy, aj nepriateľské. Pri majaku sa zase ukáže celá vodná plocha a všetky jednotky na nej, takže to sú také ľahké cheaty. Empire Earth odporúčam, ak nie kvôli kampani, tak kvôli multiplayeru, ktorý sa aj dnes dá hrať. Stačí zajsť na stránku neoi.net a stiahnuť si odtiaľ patch, alebo si zahrajte samostatné náhodné mapy a vyblpnite sa proti počítačovým protivníkom. Najzabavnejšie na tejto hre je, že môžete dosiahnuť obrovskú technologickú prevahu a poslať mechov alebo atomovky na civilizáciu, ktorá je len v stredoveku alebo dobe kamennej. Z podobných hier odporúčam Age of Mythology, ktoré vyšlo o rok neskôr.